Počkej, starý, s tou ručkou trošku tak, tak, nie? No, tak by si mohol byť, vieš. Aha. Vieš, čo myslím? No neviem, kámo. Ne, to je jedno, len skús neone. Však do, dobre. Nenamáčať ruku do vazeliny. Sa na tom. Starý, je tu strašná klíma, ty kokot. A tebe je zima? Zamrznem. Aha. Je, nastal si po, ale po ja nebe, som sa snažil, ale kokot, nedá sa to, neviem, jak sa to robí. Ja mám Mercedes, vieš, tam to je jednoduché, vieš. Čo, akože povíš, že hej, Mercedes. Hej, áno, hej, Mercedes, áno. Toko ujem ma a povíš, že kam. Poprosím. Že chcem byť na Havaji, treba začnúť si horať botovsky. Tune, tune, to je ono toto? Ne, bracho, teraz, to mám tam, teraz tam mám parkovacú kameru, keď si si nevšimol. Pohode, kamo, ale... Čo? Norme, cítim blomby, norme. Áno, áno, norme, nevím, áno. Čo? Ja mám rád zimu, bracho. Ja som taký chladnokrvný človek. Ja budem chorý. Počkaj. Pozor. Toto je Samo Podsločík. Ahojte, ahojte, ahojte. Není prezývaný nejak, lebo sa volá Podsločík. A malá je voda. To jeden z top 100... Počkaj, nech to dobre poviem. Top 100, 100 taterov na svete. Na svete. Tak. Na celom svete, čiže taterov. A to som si nevymyslel, taterov. To je akože reálne. Akože vyšla kniha, každý rok vychádza taká kniha. Že 100 taterov najlepších na svete a tento rok som sa tam dostal. Takže... No, preto som sa rozhodol, že zavolať ho do tejto show, lebo je to zaujímavý človek a... Fakt? No, ty si pre mňa, akože dosť, hej, zaujímavý človek, akože, jasné. Akože výzorom, alebo ono... Ne, celkovo si zaujímavý človek. Okej, okay, okej, ďakujem. Keby som bol akože nejaké dzivča, tak určite potom vyskočím. Ne, dobre, dobre. A pozval som si ho, aby mi počas jazdy vysvetlil niečo o kerkách a mňa potetoval počas jazdy. Ale aby sme to nemali akože ano. Také úplne, že jednoduché, tak ideme koko do pola. Ideme do pola, sme sa rozhodli. Ideme skákať cez strašné kopce. A strašne sa na to teším, ináš, kamo. A ja. Čo ty jebe? Povedz mi, jak si sa dostal k tomuto, že tetuješ? Starý. Je to nemáš úplne, úplne, otázku, úplne klasické to. Dobre, na začiatok, hej. Že odjakživa si si kreslil všetko, takže toto je, tak je to? Že kamo, už na základe, no, vieš čo, ináč veľká halus bolo, že moja babka no, z fotrovej strany, tak ona mi dala na účet vtedy, že 20 000 slovenských korún, aby že po 18, že keď sa budem chcieť rozhodnúť niečo spraviť, no. Takže akože budem mať investície, hej, to bol taký, že základ. No a už na základnej škole, a tomu prejdeme potom, ale už na základnej škole som si kresil po rukách strašoval. No a vždycky si chcel tetovať. Ja som sa chcel opýtať to, že... Áno. Že jak si k tomu došiel, že toto som chvíľu robil, toto som chvíľu robil, toto som chvíľu robil, ale ne, ty si nič nerobil, ty si vždycky len tetoval. Ja som v živote nemal normálnu robotu. Vieš, čo som robil, že hrot hrotom? Čo? Že som v Týlku v Lece... V Týlku? Áno, v Týlku, v takomto Týlku v Lece som vykladal kamión sklenej vaty. Čo ty jebe, ty kokor? Tak to som robil akože najväčší hrot, keď som mal 15 rokov. Jak si sa cítil? Vieš, jak bracho, akeby, že jebneš do kaktusov, ale takým spôsobom, že... že ihelničky na tebe popristávajú. Tak som sa cítil a neišlo to umyť. 3 dní som to tak mal. Kámo, to ti verím. 3 dní. Proste som verím. Sa, všade, kam som sa pohol, tak sa to lesklo. Lebo sa do mňa nachytalo. Ale to ťa tak žere všade, ne? Áno. Ako keď ešte, aký som, ja som jak gubka, ja som to nasal. Takže tak. No dobre, ale späť tomu. No vždy som chcel, ne? Vieš, už na základnej som si kresil pohľadne, ale koko tá babka. To som ti chcel povedať, áno, tá babka taterka. Tá babka to ovplyvnila celé, pretože priznám sa, na základnej škole som si takisto robil, alebo na strednej som si robil, že hudbu. No. Že som mal to Fruity Loops, alebo tak sa mi zdá, že sa volal ten program. Áno. A vytváral som si ako podmazie, akože hudbu, jak producent. A to ma strašne bavilo a popri tom som si kresil po tých rukách, som mal kamo, som mal, že fixky. Také, že, vieš, to je, tam sú také tie veľkosti, že 0,5, 0,7, vieš, hrúbka toho, vieš. No tak, taký som mal, že 7, potom som mal naťaňovanie a tak každý som si spravil nejaký iný rukav s fixkami. Akože hrozila tam ťažká rakovina. A jak si to umyl potom? To ti hned lezlo? To boli centrofixky, kamo, ale ja som akože rád, že nemám rakovinu kože, alebo lezlo? Takú pičovinu nejakú. Čo? To ti hned lezlo? Áno. Počkaj, sa pretekal double jam, prepač. Koľko, jaj? Čo som ti to hovoril? Ja s tými fixami, no áno. Dobre, skrátim to, pičovina. Môže si mal napíšť fixky si... a si áno. Sa kreslil. No a moja babka to ovplyvnila tým, zase sme pri tej babke, no. Že mal som tých 20 000 a rozhodoval som sa, že či tie peniaze dám do hudby. Alebo do automatov. Alebo do automatov, alebo do strojčeka. Kúpil som si za to oblečenie. To je akože veľký to. Dobre, ne? A potom ten strojček, ktorý som si mal kúpiť za tých 20 000 slovenských korún, som vošiel do obchodu a ujebal som si ho. A vlastne tak som začal tetovať, lebo som nemal vlastne svoje prvé peniaze. Koľko je to rokov dozadu? 10.
tak pár mesiacov je to 10, to už je, že to piči, a už to môžem oficiálne aj povedať. Už môže, že si ukradol niečo. A ešte si povedať, že aj kde si to ukradol? Nejakú reklamu? Keby si mal odporučiť mladým Tatérom, že aký si majú kúpiť strojček, tak aký si majú kúpiť? Určite by som povedal jednu vec, že nevymýšľajte pičoviny, že si kúpite za 50 eur nejaké hovno a potom nebudete vedieť, že či je vo vás chyba alebo v tom strojčeku. Proste ide na začiatok, si kúpte najkvalitnejšie, hej, proste prehrieva sa to proste. Pokiaľ nevieš tetovať, tak by si mal mať všetky kvalitné veci, aby si vedel, že keď niečo dojebeš, tak je to tvoja chyba. A mohol si ju zdokonaliť. Jau! Čo si koko, jak to bolí? Čo ti jebe, ale to sa nedá ani robiť, ty koko. No ale ešte nejsme na poli, brako. Kamo, to sa nedá robiť. No však vyskúšaj to, rob. Čo ti jebe, to sa nedá. Tak čo, už si to mám začať prekresovať? Alebo čo? No jasné, už môžeš začať, starý. Takže pozrite sa, čo sme na vás vymysleli teraz. Tuto to pôjde. Áno. Tento obrázok som si vybral preto, lebo... Lebo si jebnutý poprvé? Lebo... To je prvá vec? To som celý ja. Keď si bol včera na tom, či preščerom na tom Hibok žije, no, tak si mohol potom po polnoci chytiť Jarulu. Jarulu? To, Jarula? Pohľadná choroba. Jarula. Vyjebeš nejakú hovu a chytiš Jarulu. Jarulu? No, na penis? No. Čo ti jebe, to je strašne zle. Tak jak urobíš, tak ideme do toho pola, čo ti jebe, ideme. Vážne teda? No jasne. Dobre, okej. Okay. Teda ja osobne si už dávam také kerky, že mi ide o to, že v akom momente mi to proste robil, vieš. Že proste také spomenkové, že napríklad šaločka tuto, to som pil v Košicách, som pil z takéto šálky víno, tak som si to dal vykerovať. Abo Levity proste čau prvýkrát keroval, vieš, proste. A pozrie sa na tú kerku a povie si, že dobre bolo, vieš. To je pláne viacej, vieš. A tak na dne sa to stráti, akože chápem aj ľudí, ktorí chcú mať na sebe niečo, že je pekné, aby to esteticky pekne vyzeralo, vieš, takže dlho na tým rozmýšľam, vieš. Pochopil si to slovo akože esteticky? Akože chápem, áno, lebo rozumiem. Sa pozrám, rozumiem, čo, mne sa obľúbilo z toho monstru, prepáč. A ja som to nechcel akože okay. Vyjímať, vier. Kamo, jak si vyzeral, že plno. Tak som to elegantne zadržal, preto mi tak vylezli oči. Jak Marko si vyzeral, Meti si vyzeral takto, kámo. Áno. Takto vyzeral, ty kokos. Toto bude veľké hovno, kámo. Kámo. Toto bude najlepšia kerka na svete, podľa mňa. Ježiš, ne. Starý. Ty aj takto, že radíš, že mladým teterom, alebo učíš ľudí tetovať? Starky, ja nerad radím nikomu. Prečo? Lebo každý nech si spraví, ak to uzná za vhodné. Tak ale tak myslím, že pomôžeš mu, že nie. Ja aj pomôcť, jasne. Starý, však teraz som otvoril nové štúdio. Starý, však teraz som otvoril nové štúdio. Do ktorého sa pôjdeme pozrieť. Do ktorého sa pôjdeme pozrieť, aby sme vám ukázali môj čin, počin. A mám tam 5 chalanov, ktorí v podstate, okrem jedného, ten už akože tetuje že dlhé roky. Uh-huh. No a čau. Ale chalanov mám takých, čo začínajú tetovať. Mega ma to baví, že vlastne to, čo ja som sa naučil, tak chcem proste odovzdať ostatným ľuďom. Lebo fakt, to je potom úplne zbytočné. Vieš, keď neodovzdáš to, čo vieš, skápeš tým sám. Akože on sa u teba učí tetovať? Starký Šapito bol rok a pol dozadu čašník v Londýne. A nikdy netetoval predtým? Predtým ne, nikdy v živote. Okud. To je dlstoj na to, že za rok a pol, aby sa hen tak naučil tetovať, lebo dlsté veci robí, kámo. Popiči, no. Starý. Je tam rozdiel, že keď ťa baví tá robota, alebo keď ťa nebaví? Jasné, kámo. Samozrejme, to vidíš na robote, vieš. Už len to, že keď doješ do štúdia a Tatér, proste ty doneseš obrazok a Tatér ti povie, že ti vytetuje hocičo, proste donies, spravím ti to, tak to je, vtedy by som sa otočil z toho štúdia a odišiel by som preč. Lebo to je očividné, že proste ten človek to má asi ťažko piči. Vieš, proste spraví to, čo spraví a aj mu to je jedno, vieš. Hlavne, že má lovu a väčšie sa nechytil. Fú, kámo. Už ti to dochádza? Áno, akože už ma to chytilo, že? Si nervózny? Ne, ja som v pohode. Kaka ti netrvalo. Ale kámo, keď sa doští... Začína sa potiť? Ne. Aspoň niečo, ne? Lebo mám zjebanú klimatizáciu na sebe. Tak nesi potom nervózny? Nejsom, ja som ani nikdy nervózny. Ja som normálne, že taký kľudný Joe. Starky. Toto bude, že kerka. No prácho. Čo ciebe, jak to tam sa... Jak do maminy, jak sa hovorí. Ja ti to môžem vypadnúť. Celý som odfarbiť, čo si koko. Ježiš. Bad. Ja by som chcel otvoriť kavareň. Just a little bit. Všetci vyprávali takto, že dobrý deň, že would you like to drink just that too? Dobre. Hop. Dobre, Starky. Tak ideme do toho, ja som úplne, že ready na to. No poď do toho. Hej. Ja som akože na to veľce zvedavý.
pustím ti k tomu nejakú hudbu, že pustím si Kenny Westa a s Helenou Ondračkovou. Ako si ideš hudbu, iba rap? Ne, kamo, ja si idem úplne všetko. A poznáš Deep Kvalitnú House? Kvalitnú hudbu si idem, čo? Deep House. Deep House, samozrejme. Minule som bol na Levity. Poznáš Levity? Ten svoj nultý ročník. Taký kamoš Bizar so svojimi kamarátmi robili brutálny festival takýto. Deep to House sa mi Levity? Zdá. Levity, áno, Levity festival. Ten strojček vôbec není počuť, kámo, to je super. To je dobré, ne? Som to si ušiel na teba, kámo. No čo, starky? Bráško, dáva na to pozor. Trošek, môžeš mi popri tom aj hovoriť niečo. Starý boli? Kokot. Čo? Akože cítim to. Jau! Jau! Kokot! No, nemôžeš mi popri tom niečo hovoriť? No, môžeme sa baviť o niečom, prosím ťa, lebo... Čo ti jebe, kámo, lebo toto dopadne, že extrémne zelené, neviem, trafí ani tú linku, ty kokot. Kámo, toto, to nemusím vieť, aj na to pole stavíš. Ne, choď, daj, ísť do toho, čo, tak, au. Čo ti jebe, to je strašne zle. Dobre, tak však sa ma pýtaj, či už... A vo voľnom čase robíš čo, ty kokot? Že mi ideš nadávať, že? Čo vo voľnom čase robíš čo, ty kokot? Sorry, normálne to bolelo. Jazdím v aute, Saša ma baví, jazdím ano. V aute, púšam si hudby a jaké máš najradšej auto? Svoje. Áno? No. Nechcel by si okože nikoho iného auto? Kámo, takže teraz ideme, teraz nabehneme na to pole? No, už ideme akože do toho pola, brá. Starky, toto bude silné. Fú, brachu. Toto bude strašne silné. Teraz dojde Jeepers Creepers. Au! Jau, kokot sa žiť. Čau. Ježišmarja. To je starý strážnik Vinohradu. Au, au. Kokot, čo tu má nočnú... Ježišmarja, kámo. Jaj. Muri, jau! Čo je, boli no, to? Áno, čo som ťa toto... Prečo ťa to boli? Ja tlačím furt viac a viac a ja to necítim, kámo. Prečo to tak je? Neviem. Nevieš? Je to halus. No, kámo, ja sa do toho neviem trafiť. Au. Starý, ideme trošku rýchlejšie, čo povieš? Poď, pridaj. Dávaj, tetuj. Kámo, však to sa nedá kerovať, ty koko. Tetuj. Oni to dokázali s tom onom Jackasse, tak ty to... Jau! Čo ti je? Tak ty to musíš do... Jau! Čak ale... A čo, nechýta ti farba? Prosím, chýta brutálne. Ahoj. Brutálne mi chýta tá farba, fakt. Niekedy moc, niekedy menej. Chápem. Chápeš, ne? Podľa toho, na čo skočíme na kon. Kokot. Kámo, ale toto už nikto nezachráni. Brácho, jo. Kámo. Vieš čo? Jo. Vieš čo s teba urobíme? S teba urobíme. To sa nedá. Prečo? Koko, ty vieš, jak to vyzerá, kámo? Akože, ty si myslíš, že to... Jak to vyzerá? Ty si myslíš, že to nedokážeš? Čo? Že snažím sa, kámo, robí všetko možné. Starý. Starýšak, ale to je... Dobre, chvíľku. Ježiš, konečne ideš trošku normálnejšie, kámo. Ty si čo robíš, kámo? Počkaj, hop. Akože hubenka je silná. Hubena vyzerá, aké by zažila stredovek, kámo. Bráško. No? Pre mňa bude táto kerka znamenať akože veľkú spomienku. Teraz si mal tetovať. Presne o tomto hovorím, že toto sú presne tie spomienky. Čo si mi vylezol teraz na lopatku? Čo ti jebe? No? Čo si jebe? Daj hudbu aspoň jebe. Nejakú, vieš, ak je to tu rozle. Daj hudbu. Čo ti jebe? Ty to máš rád, keď to... Keď to nekomu bolí, áno. Ty hajzel, jebany. Sadisticky. Som, akože prizávam sa. Kokot! Vôbec mi to nevadí, že ťa to boli. Kamo, linky máš spravené? Super, vyfarbujem. Dobre, takže teraz si nalejeme farby, aby sme išli Brácho, robiť... Brácho, všade vyleva tá farba. Čo? Nešade, je to práve, že poď, ja si myslím, že to bude ona. Áno, kúka, aký krásny je západ slnka. Koko. Je to romantické v show? No, s okérkou určite. No, brutalitka. Okay. Videl si to svetlo, ak sa zapal? Pozeraj, toto má osvetlený z Titaniku. Keď Titanic havaroval, tak s týmto ho hledali. Čo si sa zbláznil? Hentuže! Kokot vyjebaný! Kokot, ale toto nie je dobre s tým svetlom, lebo prilákali sme... Všetko. 9... 1000. Kilo hmyzu. 9 kilo hmyzu. Teraz ideme, jak keby sme zachránovali nejakú planetu. Kokot, to jak mám ísť? Čo si kokot? Tady to Frodo.
nesel prsten do Mordoru. Jebe ti. To kade ma poslal ten Aleš. Čo včú robíš? Nalievam si farby, ne? Jaj. Čo je, teší sa už? No akože super. Toto. Teraz si vymeníš ihly? Dám si iný typ ihly. Jaké sú typy ihly? To je jak so štecami. Akože od najhrubšej po materiálu. No jeden druh máš takto. Tomu hovorí, že fisting k tomuto. Fisting? Fisting ihla. Čiže taká veľká, veľkú bodku s tým spravíš. Áno. A potom sú takéto, to je kalifornská ona vidlička, to poznáš? Že dva prsty do piče a jeden do rytí, to je kalifornská vidlička, tak to ono, poznáš, to nepoznal to. No. Ne, to som nepoznal. Hej, hej, skúsim vyskúšať ono, že to. Skúsim si to spichnúť do rytí. O! Čo je? O, bracho! Teraz som pojebal strom do huby. Nevadí. Tak toto som si na seba vymyslel. Peknú pičovinu. Lepšie, keby ťa pojebal strom do huby. No tak teraz ma pojebal strom aj do piče. Jau! Brácho, to čo sme vymysleli? Takto? Áno, počkaj. To je počkaj. Toto keď ma bude moc boleť, tak budem sa tetovať ja za chvíľu. Ty koko, to jak, ja reku, že to jak tá krvaca. Sa poradz mi zatočila hlava. Poradz sa mi zatočila hlava. Máš aluzie z krvi? Ale iba zo svojej. Keď niekto môže mi normálne hodziť čreva na krk, vykrvácať prede mnou, ale cudzí človek a to mi nevadí. Ale moja krv? Jau, ty kaka! Vidí moju krv, tak poradzená je omdlivá. Tak sa na to nepozeraj, kámo. Krvácam? No ja koľko. Prečo? Ja neviem. Ježiš, môže. To lebo, vieš prečo, lebo kerujeme na aute. Ináč akože... Starky, ale toto tvoje telko by som chcel, ona... Čo? Neviem. Rozstrihnúť? Rozstrihnúť, do piče. Môžete ťa rozstrihnúť? A čo budem ja, akože mať cecek venku, jak Cezar, ty koko, tak budem chodiť? Jebe ti. Zavádza mi to tam. Ja neviem, čo s tým mám urobiť. Prileb mi to, koko, do nej, okrk. Strašne ma začala boleť tá kérka. Hej? Že ťa to boli? Mhm. To lebo sme v lese. Ne, sme na poli, brácho. A za chvíľku tady to prebehne do rok, ty kokot, lebo budú natáčať Jumanji 2. V takém sme, ty kokot, pralese. Hej? Jau! Ty, kokot! Jú! Kámo, ty čo si si dali, ako? Jú! Jau! A keď, au, keď tetuješ ľudí. Počúvaj? No? Keď, jau! Keď keď tetuješ ľudí, tak pláču ti. Ja, ty kakak! Nepáču. To čo? To jau! Brachu, to som musel natočiť nejaký horor. Kúkaj. To čo má znamená? To čo to tu je? To tu býval jau! Ty knieža kokot. Brácho. No? Za toto vyščiť si bol... Ja ne. Mne? Áno. Prečo mne? Lebo teraz idem naspäť a ideme k tebe do štúdia, tam ťa potetujem ja. Jau! Jaj, to je ono. To je ono. Ale počkaj, ty musíš tak tlačiť, ale jau! Ne, však ja netlačím vôbec, kámo. Čože? Netlačím, čože? Čože? Co je to? Čože? Ja, au! Ja musím teraz, jau! Kámo, toto je normálne, že záťaž 9. stupňa. Že musíš ísť po teréne, ty kokot. Au, veden s tebou, akože rozhovor. Starý, to je strašne zlé. A ešte... Ešte ťa kerujem. Ešte ma akože tetuješ a bolí ma to ako kokot. Ja som normálne zničený človek. Chudák. Spívaš si, určite si spívaš. Ježiš, veľa, jasne. Čo si spívaš? Pousta melónia. Pousta melónia a jak? Ne, sám tu si hoď. Mám rád aj slovenskú hudbu, slovenský rap mám veľmi rád. Jak? Haberu? Slovenský rap mám rád. To mám tie kokot za toho Haberu? Jebe ti! Áno, ne, však je slovenský rap mám veľmi rád, akože. Mm-hmm. Koho? Koho? Mm-hmm. Kámo, asi Separa. Separa? Mm-hmm. A ich spolu s Dámem, alebo len Separa? Dáme koko, toho nemám rád. Nemáš rád Dámeho? Ne. Bývalý kolega, pohádali sme sa a je to plán úplný čurak. Áno, áno. Takže ja ho nepočúvam. On povedal, že kerky sú pre kokotov. Ja viem, preto ho nemám rád. No, no. Na základe toho sme sa pohádali. Áno, áno, je to vidno na ňom, že on neobľubuje kerky. Vôbec. To je anti. Mile došiel za mnou, že či mu to môže všetko vylezovať, ja som ho povedal, že ne. Tak čo chcel ostať normálne, že... Bielý úplne. Bielý? Mhm. Hej. A som ho povedal, že mu to nevylezuje. Dobre, koko. Chápeš ma? Tak hadám. Starý, máš to? Hotové? No.
Ja to tu vidieť, ty koko. Páči sa ti to? Brácho, je to pod... Brácho, to je tak dojebaný živočík, že... On sa musí volať, že samo potuče. To si ty dojebaný životom. No, ešte mu bráchovi, ešte mu daj. Čo? Daj mu sem, ono. Daj mu sem tú kerku. Kerku mu daj sem. Dáme tam bodečku. Taký malý diamantí. Ja ti ďakujem. Starky, počkaj, dám si dole rukavicu. A potetuješ mi ešte... Čo? Počkaj, čo, keď už to máš v ruke, tak ešte mi správne, čo keď ideme po ten poli. Ne, kamo, fakt. Daj mi senšie, koko, že dživenšie. Kamo, najlepšiu kerku, čo som robil Mikimu, Separovi, že jebac robotu. Videl si to? Tu na, že jebať z robotu som urobil no, na palec. To ne. Ne? To ne. Jebať z robotu. Jakože, to si nedá, ale... Ne? Prečo? Ja by som jebal robotu. Dobre, každopádne, ja ti veľmi pekne ďakujem za toto a my sa vidíme už v novom štúdiu. Jak sa volá vaše štúdio? Infamous. Infamous, hej. Akože to nemá byť, že famous, akože známy, ale práve, že naopak. Že akože, lebo infamous je vlastne negatívum od famous, že vlastne nechválne známy. A my sme namiesto toho dali to k, máme ísť kamo. Čiže ste vlastne nechválne známe. Áno, nechválne známe tetovacie štúdio. Odporúčujem ti. Toto neskúšajte doma hlavne. Toto neskúšajte doma. Doma to nebudú skúšať, lebo by nemohli ísť doma po autu. Ja áno. Nerobte to, kokoti, boli to, nikto to nerobte. No, nedajte sa. Ale je to fajn. A brácho, toto vyzerá to takto, preto lebo to tetoval on, keď ti to bude tetovať nejaký čudák. Nejaký čudák z Pajštún, nejakého ze slepeckého ústavu v Báhone, tak proste to nebude dobre vyzerať, ale toto ešte sa dá zachrániť. Mraško, ja ti ďakujem a my sa už vidíme v štúdiu u Ahojte. Teba. Jo, vás hej, sova kokoš! Čo ciebe? Krásna. Ale jaká bola obrovská, krásna. To Harry Potterovi ulecená. Biela sova, ale nádherná. Vlastne ja nevidím ani kokoš. Z auta sme sa presunuli sem, pretože toto je najviac naložené štúdio, aké si kedy videl. Povedz aj týchto momentu, nech nepoviem kokocinu. Táto časť, tu, čo sme teraz došli, tak je staršia časť, kde sme doteraz kerovali, vlastne všetci tuto kamoši. No a tak, a túto druhá časť je tá nová. Tuto keroval Adam vlastne, dáme Adam, ale robí vlastne teraz výbu, toto bolo MS-o. Ale to na to už teraz vyzerá také trošku dogabané tie steny, lebo som si všetky obrazy, čo som namaloval, alebo tak som si zobral vlastne do druhého štúdia. Tuto robí Erik, poznáte asi, Erik Rável. Poznáte ho? Poznáš Erika? No, ne. Veci pánku Mariu. Ze strojče kamen. Kamo, veskrát to mám z Trnavy. Tam som si to objednával a zvihol mi to. Prečakšala tá predajňa, že predajňa svätého Vojtecha alebo tak. A som zavolal, že chcem panenku Máriu. A čavo, že dobre, že v akej farbe to chcete, ne? Ja, že v čiernej. Kámo, ticho, 30 sekúnd ticho v telefóne. Dojebaný bol stoj a kokot. Tak mi nakoniec povedal, že mi dá niečo ak antracit, lebo že čiernu nemôže. Takže nie antracit. No a teraz vstupujeme vlastne tam, kde sme začali. Hlavne do toho hlavného, a to je to nové tetovaté štúdio. Kam ideme vlastne? Dnes ste mi dovedli, aké. Tu je spomínaná recepcia, na ktorej sa budú diať príjmacie úkony v tomto štúdiu. Na tejto scéne sú všetky farby, čo to vymyslel, a aj také, čo ešte nevymysleli. Tento skurvený nápis s názvom tohto štúdia. A toto je miesto, kde ja budem teraz tetovať sama a uvidíme, že ten buzerán, že čo mi spravil toto, že či to vydrží, čo mu spravím ja. Teš sa na to. Samo! Však poď, ideme tetovať! On sa strašne bojí, kokot. Teraz mi hovoril pre chvíľu, že Braško, že teraz som si uvedomil, že čo vlastne, že mi ideš robiť. Lebo, aby ste vedeli, ja som ešte nikdy netetoval. Kokot. Asi nemám farbu už. Asi ne. Jak sa to má obaliť? Že tam, kde bude ležať iba? Obalím mu to úplne celé. Daj mi ono. Vazelinu voľajku. Vazelinu? Ty si dá hlavne rukavice. Poď. A kde sú? Tu. Kde tu? Teraz začína sranda. Lebo už vidím, že si nervózny trošku som. Ja? Vôbec no. Kamo. Ne? Ja sa teším, jak okol. Hej? No jasné. Oh.
No a chceme to čierne? No, jasne. Stupid black. So stupid black farbou. Stupid black. Stupid black. Dobre. Oh, my god. Nedá si dole tričko? Ne. Prečo? Nechcem tu byť bez trička. Zahambíš? Mhm. Uh-huh. Počkaj, tu máš chlp. Toto je jaká halus. Čo je na tom halus? No však počkaj, že čo ti tam urobím, to bude halus. Však toto. Bojíš sa? Ja už hej. Ty by si mal byť nervózny. Ja viem, ale už som nervózny. Prečo by som bol ja nervózny? Ja som sa dal potetovať najlepšomu teterovi. Ty si sa podal potetovať, lebo si kokot. Chápeš? Ty si fičku. A napíš si tam it is one teda. Vlastne oni nevedia, že... Ne, že nevedia. Že, hej? Ne, okay. Nevadí. Ne, že tam nakreslíš pičovinu nejakú. To som dúfal, že to bude menšie teda. Haló? Uh-huh. Chceš to menšie? Ne. Ja si to tam nekam. Ty kokos. Proste id is one. No dobre, poď, jasne. It. Nebo znamenáš is. Ako to bude najviac štýlové. Kámo, ja tu umrem, ty kokos. To, takto sme sa nedohodli. Fúha. Tak okej, no. Je to dobré? Dobre to vyzerá. Brácho, ešte, keď si tam dám proste, že linajku. Jakú linajku? Takto. Podľa mňa, ne. Podľa mňa to je v pohode bez linajky. A takto? Tak čo? Teraz to je, že podľa mňa to vyzerá dosť dobre. Kao, mne dochádza vlastne do čo ideme teraz vlastne. Ty kokot. No dobre, poď. Áno. Dobre to je. Páči sa mi to. Toto neskúšajte doma. A vazelinu? Len trošku si zober a nakrémuj mi to. Vždy len to mesto. Si to mám zobrať? Tak ale ja ne, som, že, daj mi grif, kokot, ne? Daj, tak. Takže môžem... Jej, ty máš vážny záujem, kamo vlastne. Akože ja sa to chcem naučiť. Aha, dobre. Že jak sa to robí. Sa dobre, máš tam farbu? Mám. Super, tak poď. Jak si to hovoril, že čím vás to bolí, že tým to je lepšie? Bolí ťa to? Čo? Ne. Nebolí ma to. Oho. Oho. Ja si myslím, ide že to je brutálne, jasné. Kamo, a ty to ideš robiť také hrubé? Jasné. Presne, ak to teraz máš. Ne, prečo? Vážne? Jasné. Ty kokot, no dobre, tak poď. Ty kokot, no dobre. No uvidíme, však niečo z toho urobím, počkaj. Trošku to zúžim teda. Jak je tá vila? Starý, ale ty to úplne na piču robíš, kamo. Prečo? Lebo ty to škrapkáš. Proste to musíš chytiť ilu a proste sprav linku. Aha. To som ti mal čo povedať. To teraz to bolo v pohode. Ty stále robíš jedno písmeno? No jasné. Koľko je tam 10? Pekné. 10? Si nervózny už? Čo ti jebe? Teraz ti to až došlo. Počkaj. V pohode. Och. Chory, no. Takže... Ešte budú to dvorom. Zdarky, ale mohol by si ísť hlbšie ináč. Prečo? Úplne brutálne to je. Poď sa pozrieť. A nie je to zase krivé, ne? Není. To som úplne dojebal, ale to by som chcel s tou hrubšou výhľadu popraviť. S tou hrubšou? Áno. Určite. Presne, jasné. Počkaj. A ty to fakt chceš vyfarbovať potom? Poľa je to pekné, takto nevyfarbené. Smej sa, jak to. Počkaj. Mohol by si mi dať, keď ma kerož, by si mohol dávať také otázky, že koľko je, ja neviem, 20 plus 13, alebo tak, vieš. Fakt, lebo to je strašne často. 74 delené na 3. Čo ti jebe, tak to neviem ani bez krky. Ešte, že mám laser štúdiu. To si nedáš dole. Čo? Toto, myslíš? Tešiš to dole? Myslíš? Počkaj.
Kámo, na tom očku, čo si tam spravil? Jakú slučku? To je... Čo? To prečo si spravil ten oblúk tam, ty koko? Však to vyzerá jak nejaká pomílená spermia, ty koko, že sa točí dokola. Brácho, to má proste okay. Klobúk. Aha, okej, okej. Presidel si. Teraz už to je dobré. A kámo, keď ťa mám pravdu povedať, tak keruješ docela akože tak citlivo. Áno. Uh-huh. Fakt, vážne. Teraz si pridal. A teraz to ide lepšie, kámo. No však celý čas si to hovorím, ne? Aha, tak počkaj. Ne. Oh. Počkaj, farbu. Starý. Teraz to dám na šupu. Kolečko. No daj. Ježiš, to je paradička. To je šmakotinka. Není psa. Kámo. Tam ide jak do maminy. Brácho. Oh. To je popiči. Dobre, je to perfektné, kámo. Vôbec už netreba to plánovať teňovať. Už to do toho netreba ani nič. Ja som si vymyslel, že to chcem 3D. Starý, tak si tam daj farbu, lebo makeruješ bez farby. Nie, vôbec. Aha. Mohol. Kámo, opol je neráno. Ať si nikto makeroval. Dám tam aj čas dole? Daj. Daj dole čas potom. Dám tam čas? Daj čas. Je jedna hodina. Sem to tam, tuto. Po piči. No, to je cel, nie je nula. Filip. Kamo, daj okolo toho krúžok. A akože, vieš, ak je tá originál, vieš. Tá bola silná. Dvojbodku čo? Jakú dvojbodku, kámo? 0-1, ne? Dvojbodku. Však. To je pravda, tak to musí byť ešte jedno. Jak ti jebe, ty. Počkaj, ja tam drčil dolemi jednotku. Mamka mi vždy hovorila, nebal sa skokotný. Počkej. Život pôjde lepšie. Počkaj. Ale toto bolo citlivé. Toto bolo... No, bráko. Sarky, podľa mňa je to úplne geniálne. Máš tam aj Švárce prince, aj dve jablka. Prince. Podľa mňa akože, jak prvá kerka, čo bolíš? Kámo, nevidím si to poriadne, ale toto si dosť vyhrotil. Akože ten začiatek bol dosť silný. Ne, ten už nemusíš. Starý. Čo? Dobre to je. Popiči. Ja ďakujem ti. Ja ti ďakujem. Bráko, jebe ti to čo je. 2, 3, 4 písmeno je so, hej? It is one. To si tam mohol dať it is jedno, ne? Ne. Ne. To musí byť one. One? Ne, tak. To je dobré. No dobre, povedz tú súťaž už. Čiže na toto mi ešte urobí samo podpis. A toto pôjde na tričko. Tak. Ktoré môžeš vyhrať v tomto videu. Takže daj tam komentár. A čo tam, ako označíme alebo čo? Ne, áno, akože vyberieme komentár, ale otázku musíš vymysleť ty. Ne, dáme otázku, že kto uhádne, čo to je. No. Ne? No však to je vlastne... Akože nápoveda je to, že to je Pokémon. Nevyzerá to tak. Áno. Ale... Jaký to je Pokémon? To je otázka. Napíšte do komentáru odpoveď. A nejakého vybereme a vyhrá to. Starky, ja ti ďakujem. A ja za pozvanie. A... Čekuj nový automat.